zle, tam si tiež na všetko narazil. A teraz si vstúpil do nového príbehu tej mladšej Narnie v Pezinku. Ako sa prejavilo sa v tom nejako to tvoje vnímanie sveta po príbehu s otvoreným koncom? No určite áno, pre mňa práve teda to vnímanie toho príbehu s otvoreným koncom je takým aj zdrojom inšpirácií sa vôbec do niečoho púšťať a zároveň je to pre mňa taká, na jednej strane žiť svoj život v otvorenom príbehu je ako keby také zneisťujúce a možno to pre niekoho znamená, že tak ja žijem s Bohom preto, lebo rád mám tú istotu a viem, že teda Pán Boh sa o mňa vždy postará, že o mne všetko vie a idem po tej nejakej linke, ktorú mi vyhradil. Ja skôr na to pozerám tak, že Pán Boh pred nami otvára dvere a príležitosti a je na nás, aby sme na to reagovali a vyberali si tú cestu, ktorou ideme. Pričom tá poslušnosť, ktorá je podstatou kresťanskej etiky, nie je ani voči tak, ako voči nejakému príkazu, že tak musíš ísť, ale skôr voči tomu obsahu, voči tej zvesti, voči hodnotám, ktorý je tá zväzť naplnená. A že pokiaľ tie naše rozhodnutia vlastne sú vedené tými hodnotami, tak je v podstate jedno, či si vyberieme tú alebo tú cestu, že Boh vlastne môže byť s nami alebo je s nami napriek tomu, že teraz sme nehľadali to úplne jediné a najlepšie riešenie. A pre mňa to v podstate bolo aj, keď sme zakladali Narniu, tak som to vnímal ako príbeh s otvoreným koncom, že tak môžem sa rozhodnúť, že do toho pôjdeme a budeme to robiť, aj keď som dostal výzvu stať sa riaditeľom Bratislavskej Narnie, ale teda celej tej narnijskej. Ale to tiež otvoreným koncom. Ale to tiež otvoreným koncom. Že môžem rozhodnúť áno aj nie a neznamená, že jedno z tých rozhodnutí je jednoducho správne a nesprávne, ale že podstatné je robiť ho s tou poslušnosťou voči tomu obsahu a hodnotám, ktoré reprezentuje pre mňa to, že som kresťanom a že sa snažím žiť so žijúcim Bohom. Tak ako vidíme, román je forma príbehu